Zdravím ťa, Fakuna my name, a.k.a. Hilesko, a.k.a. najlepší recenzár, a.k.a. YouTuber na plný úväzok. Takže dneska tu máme nové video o štúdiovom mikrofóne od značky Joby. Lepšie povedané Joby Wavopod. Jedná sa o USB-čkový, podcastový, streamový, štúdiový mikrofón od značky Joby, ktorý som mal v merku približne rok, možno aj 2, neviem. Ale čo je dôležité, počúvaj teraz toto. Z pôvodných 100 eur sa dá kúpiť teraz za 20 eur. Nekúp to. Tak čo, rozbalíme a otestujeme jeho kvalitu? Poďme na to. Takže v balení, ako ste mohli vidieť, sa nachádza samotný mikrofón aj so svojím stolovým statívom. USB-C na USB-A, USB-C na USB-C. Po 3 metre by mali mať každý. A návod. Ale myslím, že návod v dnešnej dobe nikto nerieši. Ale pozor, pozor, pozor. Môže si tu aj návod necháme. Čiže mikrofón pôsobí kvalitne. Telo. Počítam, že to je hliník. Aha, iba ten spodok je teda hliník, alebo čo to je? Je to také ťažšie železo, to nazvime. Toto už je plast a samotný mikrofón je tiež z plastu. Ako spracovanie sa mi veľmi páči, veľmi pekne vyzerá aj ten farebný kontrast, čierna a červená, si myslím, že pasujú ku sebe. A vlastne, keby som takto točil recenzie s týmto mikrofónom, tak si myslím, že by to nevyzeralo vôbec zle. No poďme bližšie k nemu. Je určený hlavne na podcasty, lebo vie zaberať, hej, z obidvoch strán, si to potom viete prepínať, to si následne ukážeme. Len, čo je problém? V balení vám príde s jedným pop filtrom. Dá sa dokúpiť tu ešte na druhú stranu, lenže keď chcete natáčať napríklad podcast, tak to môžete dať kľudne takto dole a nastaviť si mikrofón, aby napríklad vy tu sedíte, ja tu a bude nás počuť obidvoch. Aby mal záber, hej, aj spredu, aj zozadu. Pop filter je odnímateľný, zaštubujeme si ho zase spátky. Vpredu máme ovládanie hlasitosti, stlmenie a vlastne zmenu smerového mikrofónu. Čiže smerom ku nám, alebo smerom aj ku nám, aj zozadu z mikrofónu. Potom tu máme odnímateľný stojan. Pozrieme hneď, ako to vyzerá. Super. Takže máte dve možnosti si pripojiť mikrofón vlastne na, buď na takýto stolný stojan, alebo potom na rameno vlastne sa to dá tiež. No, to sa mi páči. Určite to využijem na rameno, čo je dobré, že sú tu až dve veľkosti závitov, čiže vám to pasne 100%. Ja si to zašľubujem zase spátky. Nech mi to tu pekne stojí. A potom tu máme ďalšie dva 3/4 závity. To som videl, že lebo tento mikrofón sa dá napojiť ako na počítač, tak aj na telefón. A chcem vyskúšať jednu vec. Chcem ho napojiť priamo na kameru a som veľmi zvedavý, že či to bude fungovať. Ak by to fungovalo, tak to by bola ozaj pecka. Pretože keby som točil takto recenzie, tak ľudia môžu natáčať na tento mikrofón a zvuk by mal byť zase o niečo prirodzenejší a lepší. Uvidíme, vyskúšame to hneď o chvíľu. Ďalšia možnosť je tu takto tieto bočné šroby uvoľniť a mikrofón dať dole zo stojanu alebo z tohto držiaka a pripevniť si ho zase tu, máme ďalší závit a môžeme si ho zase pripevniť na rameno alebo na čo by sme chceli. Myslím si, že takto čistý mikrofón bude málo kto potrebovať. Ja by si to určite nechám na tomto stojane a aj keď si to dám na rameno, tak si to prepojím určite aj s týmto stojanom, lebo je to lepšie potom ovládateľné. No nič, toto by boli nejaké informácie na začiatok. Takže prvú vec, čo by ma veľmi zaujímalo, idem to skúsiť prepojiť práve s touto kamerou. Takže poďme na to. Takže kamoši, toto som nečakal ani ja. To je priamo zvuk z Joby Wavopod. Čiže ohodnotiť kvalitu zvuku môžete práve teraz, pretože všetko, čo počujete, vychádza z tohto mikrofónu. Máme tu nie bohviaké vymoženosti, hej, je tu hlasitosť proste. Neviem, či to nebude moc hlasno. Som si to nenastavil, takže uvidím, som zvedavý, ako si s tým kamera poradí. Pretože to nie je ani veľká kamera, ale je to DJI Action 2, ktorá podporuje
mikrofónové pripojenie cez USB-C. Potom ďalšia možnosť je tu, to tu namutnúť. Čiže keď ja štiknem, takže som povedal, tak by ste ma pravdepodobne nemali počuť. Potom tu máme smerové, hej, aby mikrofón zaznamenával čisto na mňa. A potom, keď štiknem tento patel, tak bere z obidvoch strán, hej, na podcast. Čiže takto znie zvuk spredu s pop filtrom a takto znie zvuk z druhej strany. Ešte vyskúšajme dať dole pop filter. A čo to spraví teraz? Takže toto je zvuk z prednej strany a toto je zvuk z tej zadnej strany. Som zvedavý, ako si s tým poradí. Keď budem troška hlasnejšie rozprávať a kebyže takto zvýšim hlas. Takže ohodnote, napíš do komentáru, čo si myslíš. Daj tam srdiečko, daj tam like, daj tam komentár a daj subscribe a daj odber a daj všetko, čo len chceš. Takže čo sa mi na Joby Wabopod páči? Prvá je určite cena. 20 €, to je ako darček. USB pripojenie, dve možnosti USB-C na USB-A, USB-C na USB-C. Dostatočne dlhý kábeľ, to je tiež veľmi veľká výhoda. Dobrá kvalita zvuku na bežné používanie pre streamerov, nejakých takýchto recenziónov. Ja ešte sám nemám odskúšaný nejako extra ten zvuk, takže som sám zvedavý, keď to dám do postprodukcie, ako ten zvuk bude kvalitný. To som tiež veľmi zvedavý. Čo by mohlo byť lepšie? To je dobrá otázka. Pretože za 20 €, no ten mikrofón stal kedysi vyše 100, takže mohol by byť o trošku aj kvalitnejší ten zvuk z toho mikrofónu, ale zase nepoďme to porovnávať s mikrofónmi za 300-400 €. Čiže kvalita, spokojnosť. A ešte jednu vychytávku, čo má tento mikrofón, ktorú som nepovedal. Dole máte vstup na slúchatka a viete počuť, odkontrolovať si priamo hovorené slovo. To je tiež veľmi To je tiež veľmi dobrá vec, ktorú ja často využívam. Aj teraz napríklad, keď som si nastavoval kameru, tak som si dal najprv slúchatka, odskúšal som si zvuk, či všetko šľape a bolo to výborné. Takže tak, priatelia, dajme nejaký záver. Za mňa je tento mikrofón ideálny, ak hľadáte niečo lacné a jednoduché. Či už na podcasty, streamy, alebo na takéto videá. Ja ho skúsim využiť na takéto video určite. Druhú recenziu natočím určite na tento mikrofón a som sám zvedavý, či bude ten zvuk sa mi viacej páčiť, alebo to lepšie spravia moje bezdrotové mikrofóny. Ak hľadáte niečo profesionálne, tak si určite priplatíte aj za nejaký lepší mikrofón. Ak hľadáte nejakú zlatú strednú cestu, určite choďte do toho za 20 €. Aj keby sa vám nepozdal ten mikrofón, tak sa to oplatí a môže sa vám prášiť fajnovo na poličke, ale nie. Určite budete s ním spokojní. Na streamy určite 100% odporúčam, hej. Na stream tam není o čom. Za lacnejší, lepší mikrofón nenájdete proste. Takže tak, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár s otázkou, čo by vás zaujímalo a vidíme sa na budúce.